Volám sa Katka Ďurkovská, som odvážny introvert a obchodník. Tento podcast je pre všetkých, ktorí chcú robiť veci inak. Zoberiem mobil, vytočím číslo a volám. Tak toto vôbec nefunguje. Keď niekomu idem telefonovať, volám mu s nejakým zámerom. Napríklad si idem dohodnúť termín u zubára, spýtať sa na výsledky testov od lekára alebo sa objednať na masáž. V biznise dohodnúť termín stretnutia alebo predať svoj produkt. Vždy, keď vytáčam číslo, vždy mám nejaký zámer. A na tento zámer musím myslieť. Ja ako introvert mám dopredu premyslené vety, ktoré chcem napríklad lekárovi v telefóne povedať, aby som nezačala hapkať, alebo ak ma niekto vyruší počas toho, ako vytáčam číslo, tak som nezabudla, čo som chcela povedať. Či už sa idem objednať na preventívnu prehliadku, spýtať sa na výsledky krvi. Introverti vo väčšine prípadov majú problém so spontánnou komunikáciou a smalltalkami. Len tak si pokecať s cudzým človekom, no tak to vôbec. Aké má introvert myšlienkové pochody, keď má zavolať lekárovi a objednať sa na vyšetrenie? Predvediem. Zavolám tomu lekárovi. Zdvihne mi? Nebudem ho rušiť? Čo keď mi vynadá, že ho ruším? Nemám mu radšej zavolať po obede? A keď mi zdvihne, čo mám povedať? Nebudem koktať? A čo keď mi dá termín na deň, kedy mi to nevyhovuje? Mám mu to povedať? Alebo si len zapísať ten čas a prispôsobiť si kalendár podľa toho termínu? Ale to budem musieť volať ďalším ľuďom, aby som si na ten čas spravila voľno. A čo poviem tým ľuďom? Oni na mňa už spoliehajú, že ten termín platí. A možno na to vyšetrenie ani nemusím ísť tento rok. A čo keď mi potom ten lekár bude nadávať, že som sa neobjednala tento rok? Tak sa teda objednám teraz, no ale on ma asi pošle na iné vyšetrenie, kde sa tiež bude musieť objednať. A tak ďalej. Každá akcia vyvolá reakciu a introvert to vie najlepšie. V hlave si vymyslíme milión scenárov, ako asi môže dopadnúť nejaká situácia. No lenže na to vyšetrenie ísť musím, tak prečo to oddialovať? Čo ma naučila prax je, že na druhej strane telefónu sa nachádza taký istý človek ako ja. Nie je tam strašiak a odborník na všetko. Nie je tam rečový kritik a jazykový korektor. Nie je tam strach, ktorý si vyrábam vo svojej hlave. Je tam človek s podobnou rečovou výbavou, rukami, nohami, s ktorým sa dokážem dohodnúť na čomkoľvek. Odkladanie telefonovania na potom mi k ničomu nepomôže. Len si svoj strach a nechuť vláčim pred sebou. Ale viac o odkladaní telefonátov si povieme v inej časti. Ako si ale zvýšiť sebavedomie a vedieť presne, čo chcem povedať, aby som nehapkala? Napíš si to. Napíš si, čo chceš povedať. Od slova do slova, celými vetami. Neskôr ti budú stačiť odrážky a neskôr už si tieto odrážky povieš len v hlave. Napíš si, čo je tvojim zámerom. Prečo ideš volať nejakému človeku? Čo chceš, aby sa tvojim telefonátom vyriešilo? Chceš sa objednať k lekárovi? Napíš si na papier, ako bude vyzerať tvoj telefonát. Napríklad, dobrý deň, pán doktor, pri telefóne Ďurkovská, chcem sa objednať na preventívnu prehliadku po roku. Najjednoduchšia veta s možnosťou pre lekára určiť ti akýkoľvek termín. Ale keďže vieš, že v máji máš čas a niektoré dni ti nepasujú, tak mu to povedz. Najviac by mi pasoval termín v máji, okrem útorkov a piatkov. Čo sa môže stať, keď mu to takto povieš? Z nosa ti predsa neodkusne, a aj preto, že je ďaleko od teba, oddelený telefónom. Môže ti povedať, že máj má už plný a začne hľadať termíny na iný mesiac. Alebo ti nájde ideálny termín na máj tak, aby sa to nekrylo s tvojimi už plnými dňami v kalendári. Keď zložíš, budeš mať pocit radosti, lebo si sa konečne objednal a zároveň pocit hrdosti, lebo si mal nad telefonátom kontrolu a nemusíš riešiť výmeny v práci, pokiaľ ťa objednal na nevhodný termín. Napíš si na papier tvoje vety, ktoré chceš povedať a napíš si aj možné reakcie druhej strany. Ako budeš reagovať na tú druhú stranu? Ako budeš argumentovať? Aj tieto odpovede si zapíš. V telefonáte ťa potom nič neprekvapí. Budeš pripravený na telefonát a svoj zámer vyriešiš s úsmevom.
Momentálne som sa venovala telefonovaniu v súkromí, a to volaniu lekárovi. Dostala som viacero podnetov, že ľudia majú problém si v súkromí zavolať a vybaviť si cez telefón, čo potrebujú. Ťažko sa vysvetľuje, že prečo to tak je. Možno, že strach z odmietnutia, strach z neznámeho, strach z reakcie cudzieho človeka, no ale je to strach. Ako tento strach môžeme prekonať? Aj práve týmto call scriptom, alebo teda textom, ktorý chcem v telefóne povedať. Ako si ho ale napísať? Je pár základných bodov, podľa ktorého si vystaviame svoj call script. Poviem najskôr jednotlivé body a potom sa k ním vyjadrím. Prvý bod, pozdrav a predstavenie. Druhý, dôvod telefonátu. Tretí, výzva. Štvrtý, zvládnutie námietky a argumentácia. 5. sumarizácia a 6. záver alebo rozlúčenie. Prvý bod, pozdrav a predstavenie. Ten pozdrav by mal byť jednoduchý a predstavenie jasné, aby sa vás človek na druhej strane po pár chvíľach nespýtal: a kto vlastne volá, kto ste? Druhý bod, dôvod telefonátu je veľmi silný bod. V súkromných hovoroch, keď sa niekam objednávam, tak je to jasné. Napríklad, chcem sa objednať na masáž, chcem sa objednať na preventívnu prehliadku. Ale v biznise dôvod telefonátu je kľúčový a zohráva významnú úlohu. Tu sa určuje, či človek na druhej strane spraví to, čo potrebuješ. Človek na druhej strane musí mať pocit, že to, čo mu hovoríš, to, čo mu ponúkaš, alebo ho pozývaš na stretnutie, že to potrebuje. A že je to to, čo musí mať a že mu to vieš sprostredkovať práve ty. Napríklad, ste našim dlhodobým klientom, čo si veľmi vážime a práve preto sme si pre vás pripravili možnosť mať a tak ďalej. Tretí bod, výzva. Výzva je taktiež dôležitá, ako aj všetky body tohto call scriptu. Nasleduje hneď bez čakania na odpoveď človeka na druhej strane, ktorej vyzývam napríklad na uzavretie biznisu, dohodnutie stretnutia a podobne. Štvrtý bod, námietka a argumentácia. Človek na druhej strane môže na našu výzvu namietať. Napríklad, nemám čas, ja to nepotrebujem, už to mám a podobne. Najčastejšie námietky si určite vypíš a napíš si k ním svoj argument, aby ťa nič neprekvapilo. Maj 1 a 4, na ktorej na ľavej strane budeš mať napísané najčastejšie námietky a na tej pravej strane k ním svoje argumenty, tie svoje odpovede. 5. bod, sumarizácia. V sumarizácii zopakuj všetko, čo v telefóne odznelo a na čom ste sa dohodli. Napríklad, dobre pán klient, dohodli sme sa na stretnutí v pondelok o 10:00 u mňa v kancelárii, alebo výborne pán klient, faktúru vám posielam na váš e-mail katka@katka.sk a budem sa tešiť na ďalšiu spoluprácu. Rozlúčenie alebo záver. Ten tiež netreba odfláknuť. Ubezpeč človeka, že jeho rozhodnutie je správne, že sa tešíš na stretnutie alebo ďalšiu spoluprácu. Prípadne mu do SMS-ky pošli svoje kontaktné údaje, že sa môže na teba kedykoľvek obrátiť. Keď to zosumarizujem, tak by to vyzeralo asi takto v biznise. Dobrý deň, pán Nový, pri telefóne Ďurkovská zo spoločnosti tej a tej. Ste našim dlhodobým klientom, čo si veľmi vážime a práve preto sme si pre vás pripravili možnosť mať poistenú nehnuteľnosť za zlomok ceny oproti bežnému klientovi. Zároveň spravíme revíziu vašich aktuálnych zmluv, aby ste presne vedeli, za čo si platíte. Vyhovuje vám osobné stretnutie v Žiline tento týždeň v pondelok alebo v stredu? Rozumiem, pán Nový, viem sa môjim klientom prispôsobiť. Kľudne vieme sa stretnúť aj po 17:00 po vašej pracovnej dobe. Vyhovuje vám teda pondelok alebo streda po 17:00? Výborne. Tak teda v stredu o 17:00 v Žiline. Do SMS-ky vám posielam moje kontaktné údaje aj s termínom a miestom nášho stretnutia. Teším sa na naše stretnutie v stredu o 17:00. Prajem ešte krásny deň. Do počutia. A ak by som volala lekárovi, tak bolo by to podobné. Dobrý deň, pán doktor, pri telefóne Ďurkovská. Chcem sa objednať na preventívnu prehliadku po roku a najviac mi vyhovujú termíny v máji okrem piatkov. Ďakujem, prídem v stredu o týždeň o 7:00 aj s výsledkami od odborného lekára. Mám si so sebou priniesť ešte aj niečo iné? Dobre, ďakujem pekne, do počutia. Chce to čas.
Nehovorím, že nie. Práve preto si treba vyčleniť čas na telefonát, na jeho prípravu a následné uskutočnenie. Zo začiatku sa to môže zdať komplikované, zložité a zbytočne dlhé. Prečo si to mám vlastne všetko písať? Prečo mám mať napísané odpovede na námietky? Nemôžem rovno telefonovať a uvidím, ako to dopadne? No, jasné, že môžeš. Pokiaľ vieš promptne reagovať, pokiaľ vieš argumentovať na každú námietku a dotiahnuť telefón do zdárneho konca. Tedy vlastne nepotrebuješ počúvať tento môj podcast. Na začiatku som hovorila, že introverti majú problém so spontánnou komunikáciou. Toto písanie call scriptu, vyšperkovanie argumentov a následné nekonečné telefonáty v praxi ma naučili promptne reagovať na druhú stranu. Nerozmýšľať dlho nad odpovediami, ale rovno odpovedať. Povedala by som, že mám tie slova vrité a naučené naspamäť a vyťahujem ich vtedy, keď sú potrebné. Áno, stále mám problém so spontánnou komunikáciou, stále som introvert, ale vždy smerujem ten telefonát k tomu, čo poznám. A to je práve môj call script a môj zámer. Verím, že som ťa touto časťou podcastu inšpirovala k napísaniu si svojho call scriptu. Hovorila som o námietkach, argumentoch, dôvodoch telefonátu, odkladaniu telefonátu. Napíš mi do komentára, s čím sa ty potýkaš vo svojich telefonátoch a čo by som mala rozobrať v ďalších častiach. Najbližšie budem hovoriť o odkladaní telefonátov alebo ak chceš, o prokrastinácii. Budem sa tešiť na budúce.